Pekne vás pozdravujem. Tak mám tu opäť jeden veľmi jednoduchý praktický návodík na takúto krásnu babičkovskú deku. Nazvala som ju Simply Granny Blanket, pretože ako môžete vidieť, použila som práve tento babičkovský vzor, ten klasický z Granny Squares. A urobila som vlastne deku, tak ako ste mohli v tom intro videjku vidieť, od cípu, od jedného cípu po ten druhý, tým, že samozrejme je to obdĺžnikový tvar a musíme si ho nejakým spôsobom vytvoriť, ale každopádne vlastne ten vzor je rovnaký ako pri tých klasických Granny štvorcoch. No a potom už len spôsob toho obháčkovania, aby to tak trošku zapadlo do seba, nakoľko tuto vlastne vidíte tie dierky, treba nejakým spôsobom začistiť, dajme tomu. Tento vzor je ideálny, ako môžete vidieť, práve na zvýšky rôznych vln z iných projektov, ktoré som aj ja takto nádherne vykombinovala, ako sa hovorí, co dum dal a čo prišlo pod ruku, tak to sa tu všetko nachádza, čo pozostávalo z rôznych iných projektov, z predchádzajúcich diek, šatiek, a pulovrikov a neviem čoho všetkého, tak som to takto nádherne nakombinovala. Materiál som použila na hrúbku háčika, keďže je to vlastne kombinovaný materiál 4,5 a deka vlastne pri cirka 1000, no naozaj len odhadom, okolo 1700 až 900 niekde medzi tým, plus minus, to vychádza na veľkosť deky tá kratšia strana obdĺžnika 110 cm a tá dlhšia 160 cm. Takže taká stredne veľká deka. Samozrejme toto si viete prispôsobiť, nakoľko ten vzor je variovateľný a ukážeme si, ako vlastne si vieme rozširovať a zužovať jednotlivé strany. No a pre účely tohto videjka použijem len jednoliatú vlnu. Takúto už tu mám pripravenú. Etrofil Fluffy. Ono má také zaujímavé ombre prechody, melírové, a použijem háčik 5. Takže to bude ešte o niečo ako keby väčšie, ale bude to jednoliatý materiál, keďže tuto ja som používala takú kombináciu rôznych. Nech sa nám to nepletie, nech sa to lepšie sleduje vo videu. Pomocnú schému nájdete na stiahnutie zdarma na Ravelry. Link je pod týmto videjkom, takže kľudne si kliknite na ňo. Tým už potom samozrejme nemusím nič vysvetľovať. Nie je tam podrobný popis, pretože podrobný popis je de facto v tomto videu povedaný. Systém, spôsob rozširovania a zužovania tam je krásne viditeľný na tej schéme. Aj keď je trošku taká pokrivenejšia, nie je úplný to klasický obdĺžnik, tak ako sa mi to podarilo, tak to je urobené, ale verím, že to pochopíte, nakoľko je to farebne odlišené, aby bolo jednotlivé riadky vidieť. A keďže budete mať túto videjko, tak si myslím, že to bude pochopiteľné. Tak poďme na to. Začneme si takto nahodeným očkom na háčik. 5-kový háčik, nakoľko etrofilka, táto Fluffy sa mi osvedčila v kombinácii s 5-kovým háčikom. Samozrejme, vy si ho prispôsobte. Je to 100% antipeelingový akryl, alebo teda respektíve minimálne sa tvári, že sa nezmolkuje. 100 g 300 metrov, 4,5-5 háčik. Mne na tom 5-kovom háčiku pekne vyznieva. Je taká vzdušná a nie deravá. Tak samozrejme pri tom vašom zvolenom materiáli si veľkosť háčika prispôsobte. Poďme na to. Začíname 4 reťazkovými očkami, tak ako je to aj na schéme uvedené, ktoré si takto jedným pevným okom zatiahneme do takéhoto začiatočného krúžku. A teraz, tie šikovnejšie z vás môžu priamo začisťovať tú zvyšnú nitku, alebo tie, ktoré to radi zašívate, tak kľudne. No a teraz priamo z tohto urobím 4 reťazkové očka a tuto do tohto stredu urobím
toho kruhu, samozrejme uzavretého, ktorý sme si vytvorili. Tento, ako sa to nazýva, granny cluster, alebo teda ten babičkovský vzor. Sú to v princípe 3 dlhé stĺpiky do jedného očka, respektíve okolo toho štandardného reťazkového očka. Hop. No, ja sa tu vidíte, snažím na tej zadnej strane začisťovať aj tú nitku. No a potom si takto nahodím a urobím si jeden tzv. Standing double crochet, čo je stojaci dlhý stĺpik. A ten sa robí následovne. Urobím si takto reťazku a potom si nahodím a klasický dlhý stĺpik. Tým sa mi vyrovná tá dĺžka, pretože potrebujeme o niečo dlhší. Môžete robiť aj dvakrát nahadzovaný dlhý stĺpik, tiež sa to potom pekne pri tom obháčkovaní začistí. Ale ja som si to urobila takýmto spôsobom, preto sú aj tie stĺpiky tak označené na samotnej schéme. No a z toho vychádzajúc vlastne sa vám pekne rovnakým spôsobom rozširuje jedna aj druhá strana. No, poďme na to. Otočíme si a urobíme si 4 reťazkové očka. Nahodíme a tuto hneď do tejto prvej medzery si urobíme ten granny cluster, alebo teda tie 3 dlhé stĺpiky. A tú klasiku, že ponad 3 dlhé stĺpiky, alebo ten granny cluster vlastne robíme reťazkové očko, to už poznáte. Samozrejme musíme rozširovať aj druhú stranu, zrkadlovo. A krásne nám to bude pribúdať, pretože nám to vlastne bude pribúdať spôsobom, že 1, 2, 3, 4 a tak ďalej a tak ďalej a tie počty sa zvyšujú. Takže do tejto medzerky, ktorú sme tu vytvorili z tých reťazkových očiek vedľa toho tých 3 dlhých stĺpikov, tak do tej urobíme ten granny cluster, alebo teda tie 3 dlhé stĺpiky a uzavrieme to bez toho, aby sme robili reťazkové očko. Tak či už robíte dvakrát nahodený alebo tento standing double, tak si ho urobte. Takže klasickým spôsobom nahodím, pretiahnem nitku a urobím najprv jedno reťazkové očko a potom klasický dlhý stĺpik. A vidíte, tá línia sa zachováva. Máme aj 90 stupňový uhol a aj rovnaké to rozširovanie oproti tým 4 reťazkovým očkám na druhej strane. No a týmto spôsobom vlastne postupujeme v každom ďalšom riadku. 4 reťazkové očka na začiatok, hneď do tejto prvej medzery medzi týmto dlhým stĺpikom alebo týmito na druhej strane tými reťazkovými očkami urobíme vlastne ten granny cluster, alebo teda tie 3 dlhé stĺpiky. A samozrejme ponad tie predchádzajúce 3 z toho riadku predtým urobíme reťazkové očko a tuto do tohto reťazkového urobíme ten granny cluster, alebo 3 dlhé stĺpiky. A opäť ponad ten cluster urobíme reťazkové očko a do toho posledného tiež musíme urobiť tie 3 dlhé stĺpiky. A samozrejme tým, že vlastne riadok nám končí, nesmieme zabudnúť vlastne na ten stojaci dlhý stĺpik, alebo teda standing double crochet, ako sa mu hovorí. No a takýmto spôsobom sa rozširujú obidve strany. Čo vám ešte môžem ukázať? To môžem, sekundu. Mám tu po ruke už rozpracovanú aj šatku s týmto vzorom. Pozrite sa, ako krásne to ukáže z tohto krásneho čarovného ombre. Klopka z našej ponuky, konkrétne Magic Ombre Cupcakes, takéto nádherné teplé farby to má. Od hnedej počnúc až po takúto krásnu žltú a takto to vlastne vyzerá 3,5 háčikom. Vidíte, takýmto úžasným spôsobom sa rozširujú vlastne obidve strany, takže aj na šatku je to použiteľné a ten návod vlastne de facto vlastne viete použiť priamo aj z tejto, či už schémy alebo tohto videonávodu, rovno aj na šatku samotnú. Takže to len taká inšpirácia. No a takýmto spôsobom ja tu ešte spravím teda jeden riadok, čiže 4 reťazkové očká na začiatok. Do tejto prvej medzierky urobíme ten
granny cluster, 3 dlhé stĺpiky a už vzor je jasný. Reťazkové očko a do medzierky opäť granny cluster. Môžem to aj priblížiť, lepšie to budete vidieť. Alebo 3 dlhé stĺpiky a opäť reťazkové očko a opäť do medzierky ten granny cluster. Takže rozširujeme deku samozrejme potiaľ, do posledného nesmiete zabudnúť, stále ešte kým rozširujeme obidve strany. Tiež ten granny cluster urobiť a už po tom poslednom už reťazkové nepridávame, už tam urobíme len ten standing double a to je, tak je uzatvorený ten riadok. Pozrite, ako nádherne to ukáže, že naozaj to drží krásne pravý uhol. No a čo sa toho týka, hneď si aj povieme, že na tejto mojej deke, ktorú vlastne som použila s tým 4,5 háčikom, tie zvyškové materiály, tak som urobila 69 takýchto riadkov, kde som rozširovala obidve strany. Z toho mi vznikla tá strana takmer tých 110 cm, preto hovorím takmer, pretože ešte samozrejme je tam to obhačkovanie, tá línia toho jedného, respektíve dvoch riadkov. Na tú schému som vám pridala ešte jeden riadok krátkych stĺpikov, kde si to viete tak lepšie zafixovať, ale osobne si myslím, že stačí aj ten jeden riadok tých dlhých stĺpikov, ktorý si ukážeme, ako sa robí. No a tým som dosiahla vlastne, že táto kratšia strana, preto hovorím, že kratšia, pretože samozrejme potom tú jednu začnete zužovať, tá druhá sa ešte rozširuje, keď nechcete, aby z toho vznikol štvorec robený od cípu, tak na obdĺžnik potrebujeme dosiahnuť to spôsobom, že jednu stranu zužujeme a druhú ešte samozrejme rozširujeme, čo si hneď aj ukážeme. Ale ešte predsa len jeden riadok pridám v rýchlosti, kým vám to vysvetlím. Takže teraz nebudem komentovať to, čo robím, pretože to už viete. Ten riadok je stále opakovací a rovnaký. Ale môžete si urobiť takú malú poznámočku. 69 riadkov je pri tom 4,5-kovom háčiku na tú hrúbku tej vlny. A 69 riadkov je potrebných plus minus na dosiahnutie tých 110 cm tej kratšej strany samozrejme toho obdĺžnika. A potom som prešla do toho systému toho zužovania jednej strany a ešte potiahnutia to na tú dĺžku toho obdĺžnika, ktorý potom dosiahol tú celkovú dĺžku tej druhej strany na 160 cm. No, a takto som si ja tu prirobila ešte jeden riadok. A teraz vám ukážem ten systém toho pridávania a uberania. Áno. Takže túto stranu začneme zužovať a tým pádom vlastne budeme ťahať ten obdĺžnik a túto ešte stále rozširovať. Takže zužovanie robíme následovným spôsobom. Zachováme začiatok riadku na 4 reťazkové očka a toto tu preskočíme, čiže do tejto prvej medzery už nerobíte ten granny cluster, ale až do tejto ako keby druhej. Potom ten vzor postupuje klasickým spôsobom, tam sa nám to nemení, čiže nad cluster urobíme reťazkové očko a do reťazkového očka, alebo respektíve okolo neho urobíme ten granny cluster, respektíve tie 3 dlhé stĺpiky, ako vám je to jednoduchšie. A postupujeme až na druhý koniec, ktorý stále ešte rozširujeme, čiže tam sa nám ten koniec riadku nemení. A ten bude rovnaký. Čo mi z toho napadá je, že nezabudnite si ho označiť jedným značkovačom. Ja tu teraz taký nemám pri tomto videu, ale tak viem si to momentálne ustrážiť. Pri tej väčšej už to bude problém, čiže ja som si vlastne tú zužovanú stranu označila, aby vždy, keď som tam došla, som zistila, že hop, tak toto tu musím meniť. Tá druhá, ktorá sa mi nemenila, tak tu som si vlastne nechala klasicky. No a ešte jeden standing double, kroše a máme uzavreté. Čiže vidíte,
Tuto sa nám už táto línia uzatvára, alebo teda sťahuje a táto sa nám stále rozširuje. Urobíme ešte jeden riadok, minimálne taký istý, pretože budete musieť vidieť, ako z druhej strany sa robí táto zužovaná časť. Takže 4 dlhé stĺpiky, tuto klasicky rozširujem, čiže do tej medzery musím urobiť ten granny, klaster a potom pokračujem. Rovnako ten vzor sa nemení ani z tej druhej strany. Čiže 3 dlhé stĺpiky okolo toho reťazkového očka, ponad 3 dlhé stĺpiky ide reťazkové očko. A z toho nám vlastne vzniká ten granny, čiže babičkovský vzor po slovensky. No a mení sa nám to, že pozor, tu by sme mali ten značkovač, pretože toto je už zužovaná strana. Čiže pri poslednom musím dávať pozor, pretože do posledného ešte vlastne urobíme, ale tu už nie, pretože takto následovne do posledného tohto očka urobíme ešte granny a tu už iba ten standing double crochet, ktorým sa nám vlastne tá strana, pozrite sa na to, takto krásne zužuje. Vidíte to? Premakané, že? Dobre, takže týmto spôsobom, ako sme si už vysvetlili, na obidvoch stranách rozširovanie, kde vlastne vždy nám pribúda o jeden ten granny cluster naviac v každom riadku, keď sa rozširujú obidve strany. Tak som robila 69 riadkov a potom som týchto, ktorú som jednu stranu zužovala a tú druhú rozširovala, urobila 18. Urobme si ešte jednu, respektíve vlastne už nemôžem urobiť ešte jednu, aby sme to rýchlo uzavreli to video. Tak vlastne už túto idem zužovať a ukážeme si, ako sa zužuje jedna aj druhá strana. To znamená, na to, aby sme dosiahli tú deku tých 110 na 160 tým 4,5-kovým háčikom pri tej použitej vlne, tak 69 týchto klasických na obidvoch stranách rozširovaných. Potom si urobíme zužovanie na jednej strane, kde túto stranu zužujeme, túto ešte stále rozširujeme 18 riadkov. A potom ideme zužovať už obidve strany a stretneme sa vlastne v rohu a to si ideme ukázať nasledovne. Čestne priznávam, to nemám prepočítané, koľko to je, pretože to vám už ukáže samotný vzor, kde už tým, že obidve strany 3, 4 vlastne zužujeme, tak už nemusíme prepočítavať. Čiže do tejto medzery, do tej prvej nie, až do tejto nasledujúcej robíme ten granny cluster a rovnako už budeme postupovať aj na tej druhej strane samozrejme. Pretože teraz už, ako som hovorila, už toto bude posledný. Tu už nie. Tam už pôjde len ten stojaci dlhý stĺpik. Nazvime ho tak po slovensky. Zvláštny preklad, ale predsa. No sa mi tu ťahá. Pardon. No a do tohto posledného urobíme ten granny cluster. A do toho posledného už nerobíme, čiže nerozširujeme, ale zužujeme a opäť to týmto istým spôsobom reťazkové a potom klasický dlhý stĺpik potom reťazkovom. A už sa mi zužujú obidve strany. No a teraz poďme zužovať obidve strany, až kým 1, 2, 3, 4, až kým sa nám nestretnú pri tom poslednom očku. A toto je celé tajomstvo tejto jednoduchej babičkovskej deky, ako som ju nazvala. Tak, aby sme vlastne od cípu robili ten vzor, od cípu po cíp a na formu obdĺžnika. Nemusím vám hovoriť, že ak chcete štvorec dosiahnuť, tak samozrejme, keď dosiahnete tú požadovanú šírku tej jednej strany, kým budete rozširovať obidve strany, tak samozrejme automaticky budete zužovať obidve, až kým sa nestretnete. Tak jednoducho sa to dá
transformovať aj na štvorec. Takže je to variovateľné, či štvorcová, či obdĺžniková, respektíve šatka, ako sme mohli vidieť, ktorá vlastne ktorú ukončíte, keď vám dojde materiál, pretože tam sa to nebude obhačkovávať, tam to nie je potrebné. Pri tej šatke tá vzdušnosť a ten okraj vôbec nerobí problém. Takže jeden návod a máte 3 vzory. Tak, tu sme v poslednom. V poslednom predtým už samozrejme, kde ho musíme ukotvovať. Nahodím si a do tejto poslednej medzierky už nerobíme ten klaster, ale iba ten standing double crochet. A teraz ideme naspäť. Máme 3, 2, 1, tak ako na tej druhej strane. Musí vám to vychádzať. Áno? Ako môžete vidieť, sme robili 1, 2, 3, 4, 5 sme rozširovali. Tu sa ešte zužovalo a rozširovalo, takže nám počet zostáva. To je kľúčové. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Logicky, keď na jednej strane uberám, na druhej pridávam, je to stále ten istý počet. Takže vlastne počet tých klastrov v tom poslednom rozširovanom a v tých, kde už vlastne jednu stranu upravujeme, sa nám nebude meniť. Bude sa nám meniť potom už len, hop, tuto som si toto vytiahla, takže si to opravím. Tak sa nám bude vlastne potom meniť, keď budeme zužovať. Čiže tu, kde sme začali zužovať obidve strany, ako môžete vidieť, tak tu už ideme 4, 3, teraz bude 2, 1 a potom to ukončenie. Takže poďme na to. Logicky toto tu vynechávam. A druhý a samozrejme do toho posledného očka už nerobím klaster, ale iba ten stojaci dlhý stĺpik. No a otočím. 1, 2, 3, 4. Z dvoch už iba jeden zostáva. V riadku, kde mám jeden klaster, musím ešte aj tento stojaci dlhý stĺpik urobiť. A potom som tu spravila takú fintu, ktorú môžete vidieť aj na schéme. A to je to, že tu si spravíme ešte 3 reťazkové očká a už iba jeden klasický dlhý stĺpik, pretože potrebujeme to dostať do tej polohy, pozrite sa na to, aby z toho bol, čiže ten otvor, tak ako sme vlastne tuto začínali, tak musíme ho uzavrieť, pretože keby sme ho nechali iba takto, tak by to bolo zrezané. Takže tu sme spravili vlastne takú istú medzierku, respektíve zrkadlovo urobenú medzierku. No a máme z toho krásny obdĺžníček. Dúfam, že sa tešíte. Ja veľmi. Výborne sa to inak robí, takže verím tomu, že sa vám to bude páčiť. No poďme rovno na to, ako si to obhačkujeme. Ten systém vám ukážem, otočíte si to, aby sme si tromi reťazkovými očkami začali ten prvý roh. Do toho prvého rohu, do tej prvej rohovej medzery urobíme samozrejme ako keby 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. A teraz už nerobíme klasické 3, ale iba po 2 dlhé stĺpiky do každej tejto medzery. Bude vám to stačiť, uvidíte to, pretože oni sa tak krásne usadia, že vidíte? Keby sme tam dali 3, tak sa tak zbije ten okraj. Preto som povedala, že kto bude chcieť, tak si to môže ešte zafixovať potom tým nakresleným riadkom krátkych stĺpikov. Ale nebude to úplne nevyhnutné. Takže takýmto spôsobom si to obhačkujete. Do každej tej medzierky si urobíme 2 dlhé stĺpiky. A to je olemovanie celej tejto jednoduchej babičkovskej deky. Pozorne, nesmieme sa pomýliť, toto nie je roh. Toto je posledná medzierka pred rohom. A tu
musíme vytvoriť túto, alebo 1, 2, 3, 4. Do tejto medzery potrebujeme vytvoriť roh. Raz, 2, 3. Čiže roh nám tvoria 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do tej istej medzery. Vidíte? Pozrite, aké to je pekné. A opäť do každej tej medzierky urobíme 2 dlhé stĺpiky a ten roh klasický na protiľahlej strane opäť bude tak, ako som už hovorila. Ešte si ho ukážeme, toto je vlastne tá posledná medzera. A tuto, do toho, čo sme začínali, tie 4 reťazkové očka, tak do tej medzierky, do toho krúžku vytvoreného urobíme vlastne ten už tretí roh v poradí. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A opäť pokračujeme. Do každej medzierky urobíme 2 dlhé stĺpiky. Celé čaro Simply Granny Blanket. Môže byť? Verím, že áno. Dúfam, že sa tešíte. Pomocná schéma je tam. Systém a vysvetlenie vlastne jednotlivých značiek a skratiek je tu, v tomto videjku. Tak dúfam, že sa vám páči tento jednoduchý návod a budete ho využívať. Je to taká klasika a verím, že sa mi pochválite fotečkami, či už na Instagrame, Facebooku, v skupine Martina Šupová Design, teda respektíve Supová, je tam bez diakritiky. Linky nájdete samozrejme pod videjkom. No a teším sa na vaše fotky. A keď sa chcete zúčastniť súťaže Colorful Made Olympiáda, podrobnosti nájdete pod videjkom. Máme na to osobitnú skupinu na Facebooku a môžete vyhrať hodnotné ceny. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Vidíme a počujeme sa v niektorom z ďalších videí. Pekný deň!